Na jar sú práve pekné, estetické a jesenné samozrejme sú šikmé. Žihľava je jedna z najúžasnejších hradcov, proste by z šikmých rúk. Skúšame takisto, uvidíme, ako sa mu bude dariť. Bylinku na seba, to môžeme natriasať, pohybovať. Mega detoxikačný účinok, či ako čaj, alebo ako... Je to individuálne. Máme ľudí, ktorí proste majú rádi. Hej, mám, no, ja to mám niečo, jasné. Dobre, ty si... Obľúžujú miesta, ktorý si môžem pomôcť, ako zdáva, ako Turová. Krumkava, na ne majú žiadne kovové sponky, nič také, takže takýmto trendom tak... Snažili sme sa využiť potenciál tejto oblasti a snažili sme sa priviesť na trh nápoj, ktorý bude typický pre túto oblasť. To znamená, prišiel nápad spojiť bylinku a vodu, samozrejme v tom správnom pomere. Dobre, obstrihnem, akože obstrihnem celý kvietok. S obalom. Ako burina, nie? To už potom stále raz. Ďakujem.